podnikáme srdečne, či už ide o kozmetiku, či už ide o veci do každodennej potreby, do domácnosti, ktoré nám z úžitku, alebo teda, ktoré nám trošku poštevia naše zmysly. Vítam majstrov garbiarov, vítam majstrov a majsterky, čo sa venujú látkam, šitiu, vyšívaniu. Vítam všetkých, ktorí sa venujú práce s kožou, keramikou, všetkých, ktorí vyrábajú rôzne pochutiny a jedlá. To znamená, a toto je dôležitá informácia, dnes vás hladných aj smedných nenecháme. Určite si nenechajte ujsť, v prvom rade na vás. Ak by ste štrujete, povedzte, pýtajte sa, budem porušení vás tu. Vítam vás všetkých, ktorí až teraz napracujú našich remeselníkov, pozývame vás k ním, aby ste pustili svoju návštevu. Nie je o tom zdieľať na nezabudnutý remesla. V každom prípade dnes je dnes. Pozdravujem priateľov všetkých, ktorí ma počúvajú, ďakujem, to je super. Málo kto takto zastaví a počúva ma. To je ale remesla, čo do našich remeselníkov. Bude nám potešením, ak ste teda, ak ich navštívite. Keď budete chcieť, alebo keď budete unavení, chcete si sadnúť, nech sa ľubí aj tento priestor, je pre vás určený kľudne. Všetko, čo tu dnes vidíte, je voľné, je free a ja. Mám domy krásne staré, ale je tu jeden. Vyrába sa séria takýchto gumových políkov, ktoré sú miesto tých polových šróbov. Ale ujúkať, bude sa na nej hrať, ale prvá scénka sa má názov, že Lavica. Veľmi sa ja na ňu teším, je to cca na 20 minút, užite si, pretože
Už sme odhalení. Či sa neozývaj, či suchár vyschnúči. Aj Tomársovi, a ti starý da mladá. Len sa ti už vydaj, lebo chyba hriechu je na dedine pre teba. Orkíze. Ba, dievča, len sa ti nevydávaj. Veď na dedine aj starie dievke treba. No, a je cíti aj menší, ale si chlap. Hej, poďme tancovať. Ja som pekná, vysoká. A ja pekný nízky. Urobíme voľačo, pekno do kolísky. Unáju, unáju, ľudia sa starajú, že sa ja vydám. A ja na každý prst 10 frajerov mám. Podobenka. výrobkom pekárenských, tvorby, pestovaniu plodín ako takých, s ktorým naozaj ten finálny produkt končí vo forme chlebíku alebo pečiva, alebo akéhokoľvek výrobku, ktoré súvisí s touto témou. Sme veľmi vďační, že prijali pozvanie tento rok, napríklad Gazdovského Nonko, ktorým